Možnosť výberu pre mňa znamená jednoducho slobodu. Možnosť si zvoliť to, čo mne vyhovuje, čo sa mi páči, čo chcem. Neviem si predstaviť, že by nám niekto zobral možnosť slobody výberu. Veď to tu už raz bolo a ľudia boli z toho veľmi frustrovaní. Ako príklad by som uviedol prvomajové sprievody z minulosti, kedy sme nemali možnosť voľby, či sa týchto sprievodov zúčastníme alebo nie. Vystúpiť v tejto kampani som sa rozhodol preto, lebo ako som spomínal, nemám rád manipuláciu, diktatúru a obmedzovanie možnosti slobodnej voľby. Myslím, že možnosť voľby zdravotnej poisťovne patrí k základným znakom demokracie. Tým, ktorí mi chcú zobrať možnosť slobodnej voľby, odkazujem, že som slobodný človek a nech mnou nemanipulujú. Ja im takisto neberiem ich možnosť voľby. Nie som ovca. Ja som ja. Ja som jedinečný. Nedajte si vziať právo na výber zdravotnej poisťovne.